Milé sestry a bratia, všetci poznáme rozprávanie o zlatej rybke. V dnešnom prvom čítaní kráľ Šalamún má sen a v tom sne prichádza Boh a mu hovorí, žiadaj, čo chceš. A ja keď som si to prečítal, tak mi to prišlo taká zlatá rybka. Veľká zlatá rybka, ktorá sa ti prisní. A pýta sa, žiadaj si, čo chceš, dám ti 3 želania. A ja som sa naozaj tak sériovo nad sebou zamyslel, že čo by som si ja žiadal. Skúste aj vy na chvíľočku sa zamyslieť nad tým, čo by ste si žiadali, keby sa vám teraz Pán Boh prisnil. Čo by ste od Neho žiadali? Neviem, možno, že máte hneď výsledok, ale ja sa priznám, že som musel premýšľať. A istú takú psychickú bolesť som pociťoval v tom, že čo keď sa zle rozhodnem. Čo keď zle by som povedal, že málo, alebo veľa, alebo jednoducho, no čo by som povedal? Sa mi páči ten vtip, ktorý je otrepaný, starý, so zlatou rybkou a jediné prianie, ktoré má ten, ktorý si ju chytne, aby si bola bez kosti. My sa totižto podobáme niekedy tomu, ktorý chytí zlatú rybku a praje si, aby bola bez kosti. To všetci rozumieme, že to je úplne premárnenie obrovskej príležitosti, ktorú ten rybár mal, aby si bola bez kosti. Čože? Chudák zlatá rybka. A kráľ Šalamún je dnes v tejto pozícii a pozrite sa, čo on si žiada. Hovorí Pánu Bohu, poznám svojho otca, kráľa Davida. Som jeho syn, mám prebrať po ňom žezlo a uvedomujem si, že som uprostred národu, ktorý si ty vyvolil, ktorý je tak veľký, že ho nemôžno ani odhadom spočítať. A ja mu mám vládnuť. Necítim sa na to. A preto ťa, Bože, žiadam len o 2 veci. Daj mi chápavé srdce a aby som vedel rozlišovať pre tvoj ľud, čo je dobré a čo je zlé. Daj mi chápavé srdce a dar rozlišovania dobra a zlá. Čo si žiadaš od Boha ty? Ako otec rodiny? Ako matka? Ako človek unavený starobou? Ako mladý človek, ktorý je na začiatku všetkého a všetkých vecí. Čo si žiadaš od Boha ty? Pretože táto otázka, milé sestry a bratia, formuje naše rozhodnutia. Naše priania a naše žiadosti, ktoré nesieme vo svojom srdci, nás alebo naplňajú šťastím, alebo nás frustrujú tým, že sa neplnia. Alebo v nás vytvárajú priestor nádeje alebo frustrácie z toho, že jednoducho vo svojom živote nedocielim a nedosiahnem to, čo chcem. Kráľ Šalamún si uvedomil, že je v pozícii kráľa, otca národa a prestal myslieť na seba. Ty si uvedomuješ, že si v pozícii otca rodiny a že musíš prestať myslieť len na seba. Máš vo svojom vnútri vedomie toho, že ťa Boh povolal za matku, za babku, za starého otca a že na tebe sú iní závislí. Šalamún si mohol prijať čokoľvek, ale pozeral na tých, ktorých mu Boh zveril. Na koho pozeráš ty? Na koho pozeráš ty pri svojich rozhodnutiach?
na deti, na ženu, na zamestnancu, na zamestnávateľa. Pretože ako otec si povinný pozerať na svoju ženu. V jej očiach hľadať odpovede. Ako rodičia sme povinní hľadieť na oči svojich detí. Nie na kamarátov. Ako manžel si povinný hľadať a nachádzať odpovede v dialógu s manželkou, nie s mamou, nie s otcom. A to platí aj o tebe ako o manželke. Kráľ Šalamún hľadiel na tých, ktorých mu Boh daroval. Na izraelský národ. A Boh mu dáva chápavé srdce a dar rozlišovania. A vďaka tomu dostáva Izrael obrovské požehnanie. Pretože šťastie prichádza nielen ku kráľovi, ale aj k jeho poddaným. Veľakrát požehnanie šťastia od nás odchádza, pretože je niekto, kto si ho uzurpuje. Kto nedovolí, aby kvapka vytiekla a aby sa iný mohol radovať. A naše srdce je veľakrát uzavreté a neschopné byť takou ako keby riekou, cez ktorú môže pretiesť šťastie aj k tým druhým. Šalamún musí Bohu odpovedať. Na čo sa ho Boh pýta? Veď je všemohúci a vševediaci. My veľakrát máme takú tendenciu si myslieť, že prosebná modlitba je špatná, pretože stále Pána Boha prosíme. Nie je špatná. Je veľmi dobrá a je potrebné prosiť, pretože prosba zachraňuje, ona uvoľňuje. Cez prosbu prichádza spása, ale zároveň prosba nemá byť jediný druh našej modlitby. Nemáme Pána Boha len prosiť ako automat, ale je veľmi dôležitá. Prečo? Lebo ten, ktorý si prosí, si uvedomuje, že nie je nomáda, ktorá všetko zvládne sama. Prosebná modlitba nás, milé sestry a bratia, učí pomenovať veci, ktoré sú v našom živote dôležité. A zároveň skrze toto pomenovanie z nás sníma jarmo, ktoré nás nutí myslieť si, že všetko a vždy musíme zvládnuť my sami. Preto sa Boh pýta Šalamúna. Šalamún, čo chceš? A v danom okamihu mu Boh odoberá bremeno. Bremeno pocitu toho, že vždy a všetko musím zvládnuť sám. Ak trpíme týmto syndrómom, ak na nás sedí neviditeľná ruka alebo tlak, bez nádeje, bez východiskovej situácie, že som na všetko vždycky sám, niečo nie je v poriadku. A vedzme, že toto Pán Boh nechce. Preto nám dáva otázku. Čo chceš, aby som pre teba urobil? A skrze vyjadrenie odpovede nám otvára oči, aby sme si uvedomili, čo v našom živote je skutočne dôležité. Ježiš to v Evanjeliu tiež podopiera skrze podobenstvo o vzácnej perle, ktorá je tak vzácna, že všetko ostatné môže ísť bokom, len aby som ju získal. My veľakrát, aby sme tú perlu udržali, ju strácame. Bojujeme tak veľmi za rodinu, až ju stratíme. Bojujeme tak veľmi za priateľov, až ich stratíme. A aj táto perla
nás dnes stavia do otázky, či náhodou som už tú svoju perlu ja nestratil. Či v snahe ju udržať som aj možno nezabudol, čo je skutočne dôležité. Pretože veľakrát sa nás menej podstatné veci snažia obrať o to najskutočne podstatné. Najväčším nepriateľom kresťana nie je zlo, ale je menšie dobro. Najväčším nepriateľom nás, kresťanov, nie je zlo, ale je menšie dobro. Ústupky, ktoré robíme, ktoré nás z poschodia napokon prinesú na prízemie, až napokon skončíme niekde v pivnici svojho vlastného svedomia. Takmer žiaden vzťah, žiadne manželstvo sa nerozpadáva len hneď tak. Sú to postupné a maličké ústupky, v ktorých dávam prednosť menšej perle pred tou vzácnou. Božie slovo je dnes naplnené obsahom, ktorý nás má skutočne vrátiť k tomu, čo je podstatné. Nemyslíte si, že diabol príde s tým, že nám to hneď pred oči dá všetko bohatstvo sveta. On nás musí presvedčiť o tom, že musíme opustiť bohatstvo, aby sme ho zveľadili, zväčšili. A jak ho opúšťame, tak ho strácame. A keď už sme dostatočne ďaleko, tak nás presvedčí o tom, že už ani nemá cenu sa vracať naspäť. A tak v našom vnútri vyhasne láska. Nebuďme naivní. Drobné ústupky dokážu uhasiť aj tú najväčšiu lásku. Kde sú tie chvíle, kedy sme boli ochotní naštartovať auto aj o 2:00 ráno? Kde sú tie chvíle, kedy sme dokázali prerozprávať hodiny a hodiny? Kde sú tie chvíle, kedy sme si dovolili utratiť peniaze len, aby sme boli spolu? Kde sú tie chvíle, kedy sme si dovolili len byť? To sú najvzácnejšie chvíle. A keď ich stratíme, tak nás začne naplňať obrovská ťarcha zodpovednosti, nenahraditeľnosti, nedostupnosti, ktorá nás napokon zničí. Boh dnes túto hradbu chce rozbiť a chce nás vrátiť ku vzácnej perle. Pretože hoď by sme všetko stratili, ale ju, ak si zachováme, budeme skutočne šťastní. Amen.